Kto by nepoznal Goat Kauflandu, našu predavačku Aničku? Ahojte besties, asi ma poznáte, keďže som v Kauflande Goat. Jej video s Gen Z slangom na TikToku a Instagrame rozhodne zapôsobilo. Dá sa také niečo vôbec prekonať? Nora Kabrheľová. Ahoj bestie, Slay Queen. Všetci ju poznáme, s nikým sa nebabre. Slovenská diva, čo prehovorí do duše aj k národu. Má už čo to za sebou, teda okrem komerčných spoluprác na sociálnych sieťach. Ale my sme chceli práve ju. Verili sme, že v spojení s Aničkou budú neprekonateľné duo a že bude na našu cieľovku na TikToku fungovať. Jej ikonické hlášky poznajú všetci od boomerov až po Gen Z a jej unikátny štýl mal potenciál na virálny obsah. Našťastie, marketingový tím Kauflandu ide s nami rád do odvážnych strategických rozhodnutí. Nie nadarmo sú priekopníkmi na slovenskom TikToku. Nora nám na spoluprácu bez váhania prikývla a mohli sme ísť na to. Uvedenie tejto divy sme si patrične naplánovali. Hneď po tsunami vlne záujmu, ktorý na TikTok a Instagram Kauflandu priniesla predavačka Anička. Reakcie na seba nenechali dlho čakať. Obdivne reagovali aj influencerskí harcovníci Fero Joke, Evelyn či Milan bez mapy. Začala udávať trendy. Nora proste hits different. Mi nejde mikrofón. Opäť som tu. Zrnková káva. A opäť som tu. Zdravím všetkých fanúšikov a nepriateľov. Pondelok, útorok, streda. Neotravujte ma, nevolajte mi, nepíšte mi maily, lebo ja nakupujem v Kauflande. A priťahuje pozornosť. Ani odborníci z fachu sa nevedeli rozhodnúť, či ide o dobré alebo zlé rozhodnutie. Ale my sme neboli delulu, správne sme odhadli vkus cieľovky, nadviazali sme a vygradovali hype okolo virálu s predavačkou Aničkou a odvážne sme oslovili tvár, ktorá dovtedy ani nemala účet na TikToku. No ako málo stačí. A aféra až do Štrasburgu.